Na sobotu slunečná príjemná chvíľa, vítor slabý, poumerený, siverný i siverovostočný, pricisok dakus ponad normálu. Minimálna temperatúra od 0 po 3 a maximálna od 16 po 18 stupni. Na nedzeľu dlhší slunečný periódy. Bude umerený po zmocnený vostočný vítor, pricisok ponad normálu. Minimálna temperatúra od 2 po 6 a maximálna po 18 stupni. Na pondelok bude duc mocný juhovostočný vítor i košáva u Podunaviu. Bude slunečno. Na útorok oslabý vítor a porošne temperatúra. Na stredu temperatúry kolo 20 stupni a od čtvrtku po koniec týždňa od 20 po 24.